Vítajte pri sledovaní IAD Talk Studio dnes s Vladimírom Bolekom. Dobrý deň. Dobrý deň. A rozprávať sa budeme o prvom realitnom fonde a začneme rovno tým, ako sa mu darilo v minulom roku. V minulom roku fond z hľadiska výsledkov dosiahol výkonnosť mierne cez 4%, čo keď si zoberieme, ako sa vyvíja celý realitný trh, tak považujeme naozaj za veľmi dobrý výsledok, lebo treba si uvedomiť, že ten realitný trh sa pohybuje v nejakých cykloch a hovoríme, že ten možno rok 23 a 24 boli z toho pohľadu realitného cyklu tie horšie roky a napriek tomu sa nám podarilo dosiahnuť takúto výkonnosť, tak to považujeme naozaj za vcelku slušný úspech. Nikdy sa nedá na začiatku roka povedať, že čo bude nasledovať, ale už si teda vieme povedať, s akými ambíciami vstupoval fond do minulého roka a či sa teda tie ambície naplnili alebo predčili. A naplnili sa z môjho pohľadu a určite mierne prečili, práve preto, ako nadviažem možno na ten cyklus. Pohybovali sme sa v cykle v tom roku 22, keď sa začali zvyšovať úrokové sadzby, sťažoval sa kebyže prístup na ten realitný trh, ekonomika po covide sa začínala spamätávať, ale stále niesla nejaké znaky dôsledkov, čo samozrejme vplýva na dopyt po priestoroch v jednotlivých segmentoch toho realitného trhu a ten rok 2024 bol špecificky v tom, že naozaj sme sa ako keby vďaka tej konštrukcii toho portfólia realitného fondu dokázali, nazvem to, preniesť cez ten spodnú úroveň toho realitného cyklu a ten realitný fond stále bol schopný doručiť tým svojim investorom pozitívny výnos. Bola prekročená hranica 500 miliónov eur? Ten fond je na trhu cez 18 rokov. Tá dôvera investorov je dôležitou súčasťou vývoja toho fondu a samozrejme tá dôvera sa odvíja od tej našej práce a výsledkov, ktoré sú doručované tým jednotlivým investorom. Takže prekonanie takej symbolickej bariéry 500 miliónov bol pre nás veľký míľnik a veľká vďaka. Aká je v súčasnosti výkonnosť fondu? Súčasná výkonnosť po poslednom ocenení, to je ako koncu januára, je myslím, že 4,18. Takže ten fond preukazuje tú svoju dlhodobú stabilitu a tá výkonnosť odzrkadľuje naozaj možno ten vývoj vnútri, ktorý sa v tom fonde deje a zase nadviaže možno na ten cyklus. Tento rok už síce iba začiatok, ale vidíme, že ten realitný trh sa začína viac rozkývávať, rozhýbavať a očakávame aj smerom k zloženiu portfóliu toho fondu, tie projekty, respektíve to, čo sme spravili v minulých rokoch, tak tie výsledky by sa mali postupne dostávať práve aj v tomto roku. Poslednou akvizíciou boli pozemky v Chorvátsku. A ako toto pokračuje? Pokračuje to dobre, pretože na tie pozemky bolo v decembri minulého roku získané stavebné povolenie. To znamená, celý ten proces, čo bol za tým od nadobudnutia do získania stavebného povolenia, bol absolvovaný od EA štúdie, projektových štúdií. A aktuálne sme vo fáze, kedy vyberáme hlavného dodávateľa stavby a tento rok v priebehu v podstate 2-3 mesiacov začíname stavebné práce a začne sa výstavba hál. Predbežný termín dokončenia bude v prvom kvartáli budúceho roka. Viaceré spoločnosti ohlásili, že v tomto roku sa veľa zamestnancov vráti naspäť do kancelárií, napríklad Amazon, Dell. A ako je to s kancelárskymi priestormi v správe vlastne prvého realitného fondu a odzrkadlí sa nejak toto aj u nás? Toto by som práve mierne odfiltroval, pretože nedá sa úplne porovnávať ten americký trh so slovenským trhom. Samozrejme návrat do kancelárií je nejaký trend, to znamená, že ten kancelársky trh si hľadá tú novú rovnováhu v tom svete. Tie kancelárie tu boli, sú aj budú. Otázka je miera toho využitia tých kancelárií. A áno, ten trend návratu do kancelárie je vidieť aj na Slovensku, je ho aj reálne cítiť. Dôležitým faktorom je tam ale aj hospodársky rast, dopyt po priestoroch menších a stredných firiem, lokálnych. A to je ten rozdiel proti tomu americkému trhu. Lebo je rozdiel, keď máte, teraz to preženie, máte budovu v San Francisku, kde je jedným nájomcom Google a zaveril teda všetkým zamestnancom, že je home office a potom zaveril všetkým zamestnancom, že sa vrátia z home officeu teda naspäť do kancelárii. Na Slovensku taký typ tenanta úplne nie je. Sú tu nejaké share services centrá, ktoré sú možno veľmi podobné a tie najviac vplývajú alebo sú najviac zasiahnuté touto vlnou. Na druhej strane to je iba určitý segment toho kancelárskeho trhu. To znamená, že sa to netýka
kancelárskeho trhu ako celku. A vidíme, že v Bratislave tá neobsadenosť v minulom roku mierne klesla, to znamená, že bol väčší dopyt po tých priestoroch. Súvisí to aj s mierou nejakej novej výstavby, kedy v podstate v minulom roku bolo doručený na bratislavský trh najmenší počet nových metrov štvorcových po priebehu posledných 5 rokov. Tento trend je to aj v tomto roku 25 v podstate bola začatá iba jedna výstavba a aj preto miera neobsadenosti klesa a z toho budeme aj my profitovať v nejakej miere, pretože tie naše kancelárske budovy, keď majú nejaké voľné priestory, tak ten objem voľných priestorov by sa mal rýchlejšie znížiť. Aká je teda obsadenosť tých budov? Hovoríme o portfóliu ako celku, kedy sme na úrovni cez 94% a potom hovoríme o jednotlivých segmentoch. Kancelárske budovy napríklad v Poľsku máme vyššiu obsadenosť, ako máme aktuálne treba v našom Twin City, to je taký najznámejší projekt tu v Bratislave. A treba to ale dať do nejakého širšieho rámca. Širší rámec znamená, že každá tá budova má svoj životný cyklus, lebo keď sa postaví, sa obsadí obrazne na 100%, začne plne fungovať, plne žiť a tá budova sa skladá z viacerých nájomných zmluv a tie sa postupne v čase nejakým spôsobom rolujú a otáčajú. Tak treba to brať z tohto pohľadu, že vždycky v tej budove, keď už je v zabehnutom cykle, bude nejaká miera neobsedenosti. Taká zdravá miera neobsedenosti sa hovorí, že do tých 10% je to ešte úplne v poriadku a je to práve ten zdravý cyklus, že jedna nájomná zmluva končí, obnovuje sa druhá, treba s menším metrom štvorcovým, ale zase za pol roka sa obnovuje druhá, ktoré bude mať viac metrov štvorcových. Takže treba sa na to pozerať hovorím dnes z nadhľadu a z tohto pohľadu pri každej tej našej kancelárskej budove máme, nazvime to, že zdravú mieru neobsadenosti a vďaka tomu vývoju, čo som spomenul predtým, že je tu nízka miera výstavby a ten dopyt nejakým spôsobom mierne rastie, tak by sa aj tá miera našej neobsadenosti mala ďalej znižovať. Veľkým trendom sú teraz ekologické projekty, udržateľné projekty, tak ako IAD pokračuje, alebo Prvý realitný fond aj nejak na tomto poli s tými zelenými budovami? V princípe naše budovy, ktoré sa dostávajú do portfólia, alebo ktoré sú vo výstavbe, už splňajú všetky ekologické štandardy, ktoré sú na vysokej miere, pretože sú certifikované. Sú to certifikáty buď britské alebo americké, BREEAM alebo LEED. A keď sa pozrieme aj na kancelárske, ale aj na logistické priestory, tak tie už dosahujú najvyššiu mieru certifikácie. To znamená, že je to stal sa to taký nový štandard. Áno, tí nájomcovia chcú bývať v budovách, ktoré spĺňajú tieto štandardy a my ako majiteľ musíme doručovať priestory, ktoré sú na najvyššom štandarde. Zapojí sa Prvý realitný fond do klimatickej výzvy primátora Bratislavy? Už je zapojený a je to práve v súvislosti s našimi projektami Twin City, kedy v tejto celej oblasti sa budú realizovať postupné kroky od zmeny energetického využitia budov až po výsadbu zelene dodatočnej a je to v súvislosti s tou klimatickou výzvou primátora, takže už sme v nej zapojení. Máme za sebou už prvý mesiac vlastne tohto nového roka, ale predsa len aké sú tie očakávania Prvého realitného fondu na tento rok? Možno sa opakujem, presne sa vrátim možno na ten začiatok diskusie. Vnímame, že ten trh sa viac dynamizuje a preto tie očakávania aj v súvislosti s nastavením portfólia, kedy sa postupne dokončujú tie rozbehnuté developerské projekty, ktoré v tom portfóliu sú, keď očakávame ďalšie mierne zvýšenie obsadenosti tých budov, tak tie očakávania sú, že ten fond by sa mal naozaj, vývoj v tom fonde by sa mal zdynamizovať v tomto roku a malo by sa to odzrkadliť aj na výnose. V rámci nových akvizícií, a čo sa plánuje? Nejaké možno nové krajiny? Alebo ako to bude? Nové krajiny neplánujeme. Myslím, že máme stále dosť práce aj s tými krajinami, kde aktuálne sme. Čo je pre nás priorita je naozaj úspešne dotiahnuť ten development, ktorý v tom fonde je, pretože to je veľká výzva a je to taký nový segment, ktorý sa v tom fonde objavil v predošlých rokoch. Práve preto, aby sme viac diverzifikovali a zase na druhej strane aj mohli možnosť dosiahnuť väčší výnos alebo doručiť pre investorov. Takže to je taká základná priorita. A zvažujeme aj o recyklácii kapitálu, nazvem to, s tým, že by sme pristúpili k predaju možno jedného aktíva a zase ho nahradili možno nejakým iným, ktorý by bol atraktívnejšie, možno s väčším výnosom. To je na úrovni fondu. Potom sú na úrovni tých jednotlivých spoločností, respektíve jednotlivých nehnuteľností, kedy my
podstate neustále realizujeme nejaké kroky, ktoré vedú k zlepšeniu využitia tých priestorov. Napríklad v minulom roku sme dokončili inštaláciu novej slnečnej elektrárne na streche logistickom parku. Pripravujeme rekonštrukciu obchodného centra Laugaricio, kde sa už realizujú nejaké projektové práce. V tomto roku sa začne aj za stavebnými prácami, kedy sa bude meniť umiestnenie food courtu. To znamená, zákazníci toho centra budú vidieť tú zmenu, ktorá sa v tom centre udeje. A to samozrejme vplýva zase na nájom, na výšku nájmu, na využitie priestorov, na obsadenosť a to zase vplýva na vyššej úrovni vo fonde, na výnos fondu. Takže je to súbor krokov na všetkých úrovniach toho fondu. Čiže ak by niekto chcel investovať, tak je tá správna chvíľa? No z hľadiska vývoja realitného trhu a toho cyklu, tak teraz, keď si hovoríme, že tie predošlé 2 roky boli, nazvime ten cyklus tak boli sme v tieni, tak začíname vychádzať na slnko. Ďakujem veľmi pekne a vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Upozornenie, tento materiál je marketingovým oznámením. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si predajný prospekt, štatút a dokument s kľúčovými informáciami pre investorov fondu Prvý realitný fond, spravovaného IAD Investments, správcovská spoločnosť AS, ďalej len IAD v slovenskom jazyku v sídle IAD, na predajných miestach v sídle depozitára alebo na www.iad.sk. Pre viac informácií sa obráťte na svojho finančného sprostredkovateľa alebo na www.iad.sk. Hodnota investície do podielového fondu sa môže aj znižovať a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. S investíciou do podielových fondov je spojené aj riziko. IAD je povinná vyplatiť podielový list podielového fondu Prvý realitný fond bezodkladne, na neskôr však predĺženej lehote 12 mesiacov. Majetok vo fonde Prvý realitný fond je podľa podmienok osobitného zákona investovaný najmä do nehnuteľností, vrátane príslušenstva na účely ich správy a predaja, do majetkových účastí v realitných spoločnostiach a do likvidných finančných aktív, z ktorých ekonomickej podstaty vyplýva úzke prepojenie s trhom nehnuteľností.